Pekný deň všetkým. Dnes si ukážeme jeden úkon, ktorý ja na svojich šelniciach robím prvýkrát. A to je aplikácia výživového doplnku B-Strong. B-Strong je výživový doplnok od rakúskej firmy B-Vital. Tí, čo používate Varomet, tak určite B-Vital poznáte. B-Strong je doplnok, ktorý je na báze aminokyselín a to zloženie je podobné ako materská kašička. Má zlepšiť plodovanie a celkovo zlepšiť vývin rastu plodu. Ja ho idem aplikovať kvôli tomu, pretože na tomto stanovišti som minulý rok kvôli tomu, že bola veľmi dlhá, vlhká, studená jar. Vo viacerých úloh som tu objavil zvápenatenie plodu, je to choroba včelieho plodu. Je to faktorové ochorenie, ktoré vzniká práve v takýchto vlhkých, cez vlhkú jar. Robil som potom celú sezónu s tým všelijaké opatrenia. Preto som si povedal, že tento rok by som to chcel podchytiť od začiatku. Keď náhodou zbadáte vo svojom úli zvápenatenie, sú to také múmie, ktoré včely vyhadzujú na dno. To už je také pokročilejšie štádium. To začiatočné štádium vidno aj na samotnom plode. Opatrenia, ktoré sa proti tomuto dajú robiť, sú nasledovné. Ako prvé, ja viem aplikovať prípravok taktiež od firmy B-Vital, volá sa Mycostop, ten sa nastrieka v danom množstve priamo na postihnutý plod. Toto robím, keď je nejaké začiatočné štádium ešte. Ako druhé opatrenie je odobratie plodu, ktorý je postihnutý, čiže všetky plodové rámiky vyberiem a včelstvo preložím do vydezinfikovaného úla. Ako ďalšie opatrenie, keďže toto, ak to nepomôže, sa používa kyselina mravčia formou odparných dosiek a ak nepomôže ani toto, v niektorých prípadoch toto ochorenie môže sa prenášať aj geneticky, to znamená cez matku. Takže tým posledným opatrením je výmena matky. Takže ja som sa na tomto stanovišti celý ten minulý rok vďaka tomu, nie vďaka, ale kvôli tomu, že bola tá jar veľmi studená, trápil s týmto zvápenatením. Preto by som to chcel teraz takto z jary podchytiť a preto by som chcel skúsiť aplikovať tento výživový doplnok B-Strong. Aplikujem ho nie na všetkých včelstvách, ale na cca 1/3, teda na týchto kočovných rámoch, ktoré tu máme. No a aspoň budem mať potom porovnanie, lebo na tomto stanovište ďalších 30 včelstiev, do ktorých to nedám. Takže uvidíme, že ako sa to osvedčí. Takže dnes je 29. marec, začala kvitnúť mirabelka, dokvita zlatý dážď, takže ja tento úkon spojím aj s takou jarnou prehliadkou. Prvú takú zbežnú jarnú prehliadku som už robil, ale len takú, keď sa nazrelo do úla. Takže teraz, popri tom, aby som tie úkony spájal a zbytočne za každým to všelstvo nevyrušoval, tak aplikáciu tohto B-Strongu spojíme s takou predbežnou jarnou prehliadkou. Takže poďme sa teraz pozrieť, že ako to robím. Dobre. Musím pracovať rýchlo, pretože tá teplota nie je nejaká vysoká, ale budete vidieť, že tento úkon nezaberie veľa času. Takže vyberiem, jeden rámik musím dať preč, aby som si robil miesto na rámikové krmítko. Tento by som dal na kladenie a nájdem, kde začína plod. Takže tým zistím, že tam je prítomná matka. Na tomto rámiku začína plod. Posuniem peľovú dosku, vložím jeden plast na kladenie. Vložím rámikové krmidlo. Mám také špeciálne, ktoré zaberie iba jeden rámik, šírku jedného rámika. Aplikujem vo forme roztoku. Je to v cukrovom roztoku 1:1. Malo by sa aplikovať aspoň pol litra a do toho pol litra dáme 25 až 50 ml B-Strongu. Ja som dával 25. Zavriem. Aha, ešte som neoklepal z tohto včielky, z toho krajného. A vybavené. Takže naozaj je to niekoľko sekundová záležitosť na to, že je nejakých 12 stupňov.
tým včielkam vôbec neublíži, že ich takto na pár sekúnd otvoríme. Takže ja vlastne pri tej zbežnej jarnej prehliadke, ktorú som vlastne za ten krátky čas urobil, som si všímal niekoľko základných vecí. Prvou je množstvo zásob. To som videl už aj z vrchu na tých rámikoch, či tam niečo majú ešte zatvorené. Keby tam niečo chýbalo tých zásob, tak by som buď vyložil plásty z iného včelstva, ktoré má veľa, alebo by som tam dal placku cesta, keďže zajtra má byť 19 stupňov, včely môžu lietať, takže ich to neobmedzí v tom, že si budú musieť donášať vodu. Druhú vec si všímam prítomnosť matky. Ale nie v tom zmysle, že by som ju vyhľadával, pretože to by trvalo strašne dlho. Keby som rámik za rámikom celý úl rozoberal, tak ten plod by sa mohol zachladiť. Ale mne stačí, že idem z kraja a prídem na prvý plást s plodom. Ja ho ani nevyberám, z vrchu vidím, že je zaplodovaný. Takže viem už druhú vec, že tam je matka prítomná. Takže to sú také základné veci, ktoré si všímam. A popri tom, ak si niekde všimnem, čo som spomínal, to zvápenatenie plodu, tak na tom plode by som to videl aj z vrchu, ale pozriem si všetky podložky, všetky zasieťované dná, či tam náhodou nie sú zapadané tie mŕtvolky. Dúfam, že to nenájdem ani v jednom z tých úlov. Úl číslo 5. No. To sú dobré tiež. Správa. Začnem asi. Sú nejaké zásoby. To zatiaľ môže ísť preč. Včielky oklepem. A posúvam, až kým nenájdem peľovú dosku. Zásob je tam dosť. Včielky si ich pekne chodia brať. Dobre, to sú tak viac v strede. Tuto ešte na tom ďalšom vnútri nie je plod, takže idem ďalší. Na tom ďalšom, ktorý je vnútri, už plod vidím. Dobre. Činulky. Krmítko. Nedávam to na samý kraj, kvôli tomu. Keď sú ešte chladné noci, tak tie včely sa stiahnu do chumáča a mali by to veľmi ďaleko, tak to hneď vyberú a ja to tam nenechám dlho. Takže ja sa sem pôjdem zajtra, možno za pár dní sa sem pôjdem pozrieť, ako to vybrali. Keď to bude prázdne, tak to vyberiem a dám tam naspäť ten plast, ktorý tam bol. No a máme hotovo, takže trvalo to možno, neviem, do hodiny aj s prenášaním všetkých vecí. 20 včelstiev som urobil. Tieto plasty, ktoré mi ostali, ja som si ich ukladal za radom, ako išli. Odložím ich do nadstavku, do včelína a keď budem vyberať krmítka, pôjdem zase za radom, budem vedieť presne do ktorého úla, aby som vrátil ten plast, ktorého bol vybratý, aby som do neho vrátil naspäť. Takže najsledujúce dni má byť celkom teplé, pekné počasie, tak som zvedavý, ako sa to nakoniec vyvinie. Chcel by som aplikovať Apiherb, už druhú dávku, takže určite zase urobím nejaké video o tom, tak vidíme sa v najbližších dňoch.